Takže práve sa mi podarilo stretnúť v jednej reštaurácii pána ministra Plavčana. Aj keď nechcel, aby som ho točil do tváre, tak že môžem mu položiť tri otázky. Tak prvá je, že tak pán minister, ako si užívate leto? Ja si užívam leto strašne, pretože sú horúčaví aj bez toho, že by boli horúčaví. Iste všetci viete, že prežívam krušné chvíle, takže táto otázka v podstate pozná odpoveď bez toho, že by ste mi ju položili. No čak áno, vieme všetci, že tu hrozí určitá nejaká koaličná kríza. A vy sa nebojete toho, že keď SNS vypoveda túto zmluvu koaličnú, že prijete o post ministra? Ja, vy myslíte, že akože vystúpime? Že akože takto? Áno, keby SNS vystúpila, tak asi prijete o post ministra. Ja mám na toto jednoznačnú odpoveď, že ja si vystúpim, kedy chcem. Aj minule som išiel ranným spojom a na znamením som si vystúpil, kde som chcel. Čiže čo je toto za otázku? No ale už nebudete minister, uvedomujete si to? Ja budem, čím budem, ja chcem byť. Dobre, pán redaktor? Dobre, tak posledná otázka. Podozriví ste asi aj vy a vaše ministerstvo z toho, že ste zneužili eurofondy. Tak dám vám priamo otázku, koľko ste sa na tom nabalili? Pokiaľ ide o takúto otázku, ja okamžite asi opustím tento rozhovor, pretože ak chcete vedieť, koľko vlastne zostalo, tak ostalo tam všetko, čo sa doteraz malo vyčerpať. Čiže zostalo tam z tých eurofondov naozaj všetko. Toto je všetko, čo zostalo.